Bolo v roku 2012 prijaté uznesenie, že sa znalci majú losovať náhodným elektronickým výberom. Rok od spustenia losovania som si všimol, že výber znalcov je veľmi neproporčný. Kým jeden znalec bol vylosovaný aj 35 krát, ďalší nebol vylosovaný ani raz. Nakoniec som si vypýtal samotný losovací program. Hneď som v ňom objavil chybu, ktorá znemožňovala výber jedného znalca. Chcel som zistiť, kde je pravda, a preto som na túto skutočnosť neupozornil, aby nebolo možné zahľadiť stopy. Počkal som si na najbližšie zastupiteľstvo, ktoré sa konalo 6. marca 2014. Pred začiatkom zastupiteľstva som o tejto chybe oboznámil dvoch poslancov, Igora Bendika a Petra Osuského. Otvoril som pred nimi úplne nový, zabalený USB kľúč a išli sme za vedúcim oddelenia Ivanom Krištofom. Najskôr sme sa ho spýtali, či sa znalci losujú na jeho notebooku. Povedal nám, že áno, a preto sme ho požiadali o nakopírovanie aktuálneho súboru slúžiaceho na losovanie. On to odmietol s odôvodnením, že na neho pripravujeme nejakú búdu. Upozornili sme ho, že to, čo požadujeme, je oficiálny súbor magistrátu, ktorý slúži na losovanie znalcov a že nám ho skrátka musí dať. Keďže aj napriek tomu nám odmietol daný súbor nakopírovať, tak som zavolal primátora Milana Vtáčnika. Povedal som mu, že mám vážne podozrenie, že pri losovaní znalcov sa podvádza a preto chcem, aby mi vedúci oddelenia nakopíroval program, ktorým sa losuje na USB kľúč. Tento ale odmietol a preto žiadam jeho ako primátora, aby zjednal nápravu a daný súbor zabezpečil. Primátor prišiel za vedúcim oddelenia a spýtal sa ho, kde je problém. Ten pred ním zopakoval, že na ňo pripravujeme nejakú búdu a že preto nám súbor skrátka nenakopíruje. Opakovane sme aj pred primátorom konštatovali, že ak je ten súbor v poriadku, tak sa nemá čoho báť. No vedúci oddelenia prišiel s novým dôvodom, vraj je zakázané vkladať cudzie USB kľúče do pracovných počítačov. Tak som ho požiadal, aby mi ho nakopíroval na svoj USB kľúč. V prípade, že nemá, tak som pripravený a mám niekoľko nových v svojej taške. Na naše veľké prekvapenie v prítomnosti primátora opäť zopakoval, že aj tak nám daný súbor nenakopíruje. Bola to dosť trápna situácia a preto primátor prišiel s geniálnym riešením. Navrhol, aby sme sa stretli na druhý deň ráno o 9:00 u ňo v kancelárii a tam si overili, či je súbor v poriadku. Napriek nášmu nesúhlasu a upozorneniu, že zajtra ten súbor bude určite v poriadku a nemá zmysel ho ísť ani kontrolovať, primátor odvrkol, že začína zastupiteľstvo a že sme na to mali upozorniť skôr, lebo teraz už nie je čas. Takto v praxi vyzerá otváranie magistrátu verejnej kontrole. Najhoršie boli pritom argumenty, ktorými obhajoval celú situáciu. Doteraz si kladiem otázku, či je naozaj taký nechápavý, alebo je tak neuveriteľne dobrý taktik, že hru na hlúpeho používal v danej situácii ako menšie zlo. Veď posúďte sami. Na základe platného uznesenia my losujeme znalcov a tí znalci potom vlastne vypracovávajú znalecké posudky. Losujeme z 9 znalcov, ale zhodou okolností jeden znalec, ktorý sa podľa tohto platnosti uznesenia má losovať, je vylosovaný 25 krát a pritom není v tom zozname, takže evidentne sa nelosuje, lebo za normálnych okolností, keby ten program bol bez chyby, tak by sa na to nedalo prísť, že sa podľa neho nelosuje. V tom súbore sa jeden znalec nedá vylosovať. Ja vám to teraz ukážem, aby ste to videli. Toto je súbor, ktorý som dostal na základe infozákona. Ja som si ho dneska chcel vypýtať aj od pána Krištofa, ale pred svedkami mi to odmietol dať, čiže predpokladám, že možno si teraz tú chybu fixnú, ale tá chyba podľa mňa tam bola. Máte znalcov od 1 do 9, tí sa losujú. Tam máte generátor náhodných čísel a keď stlačate F9, tak sa vám tie čísla generujú. A keď niekto uvidí číslo 9, kedy sa vylosuje znalec číslo 9, zakričte stop. Budeme to pozerať dlhší čas, uvidíte, 9 sa vylosovať nedá. Je to z dôvodu, že v tej funkcii, ktorá tam je spravená, je chyba a z toho dôvodu jeden znalec nie je možné ho vylosovať. Teda chcel spýtať, akým spôsobom sa znalci generujú, pretože pán Dušan Holík, ktorý je znalec číslo 9, nie je vylosovateľný a pritom podľa objednávok, ktoré som si vypýtal, bol vylosovaný minimálne 6 krát, z toho 3 krát v decembri. A takisto medzi znalcami sa nachádza pán Kapusta. Pána Kapustu v zozname nenájdete a pán Kapusta bol vylosovaný 25 krát, teda robil 25 posudkov, takže ja by som poprosil o vysvetlenie, ako je to možné a akým spôsobom sa prišlo k Dušanovi Holíkovi. Keďže tento náhodný generátor robilo IT oddelenie magistrátu, tak sa objavila, kde je chyba a ja vám aj vysvetlím, ako pravdepodobne k tej chybe prišlo. Na februárovom zastupiteľstve v roku 2013 pán Krištof povedal, že sa losuje z 8 znalcov. V čase, keď sa losovalo z 8 znalcov, tak tá funkcia bola napísaná správne, pretože sa losovalo medzi číslami 1 a 9, vysvetlím potom prečo tam je 1 až 9. A tým pádom sa losovalo z 8 znalcov. Avšak keď niekto upravoval tento program, kto je neznalý toho, ako sa tá funkcia robí, tak pridal do tých riadkov ďalších 2 znalcov a myslel si, že tá funkcia bude automaticky hľadať aj z nich. Bohužiaľ takto nefunguje. Čiže ako náhle sa tam pridali 9. a 10. znalec, tí sa pridali podľa marcového materiálu, marec 2013,
sa už losovalo, keď si pozriete informáciu o losovaní, tak tam máte print screen tohto a je tam 10 znalcov. Čiže v tom čase sa rozšírila skupina znalcov z 8 na 10, ale tá funkcia v tom čase stále vyberala len z prvých 8, čiže 9 a 10 nemohol byť vybratý. Bol Dušan Holík, ten bol stále nevylosovateľný počas celej tejto doby. A ja by som samozrejme poprosil, aby tieto slova, lebo teraz som si ich konzultoval s vedúcim IT oddelenia, aby to potvrdil, že tá chyba tam pravdepodobne je tak, ako som teraz deklaroval, to znamená od februára 2013. Keby sa ten súbor používal, tak by sa na tú chybu prišlo, keďže sa ten súbor, podľa môjho názoru, jednoznačne nepoužíval, tak sa na tú chybu prísť nemohol. Som si mimo kamery toto vyjasňoval a teda ten priznal, že tá chyba tam je pravdepodobne, odkedy sa losovalo 8 znalcov. Chcete vidieť program, na základe ktorého sa losuje. To je program. Že tam je chyba, to viem, to som odhalil, samozrejme. A tú chybu som odstránil, ten program je v mojom počítači, vyzerá úplne ináč. Vy ste u mňa hodinu sedel, predvčerom, rozprávali sme sa, ja som vám veľmi poctivo vyplnil tabuľku, ktorú ste chcel. Áno, máte pravdu, 9 nebola v rámci programu a losovateľná, preto je to opravené. Čiže takto vyzerá program. Keď budete chcieť vidieť tabuľku, z ktorej sa losuje a znalcov, ktorí tam sú, tak ja vám ju poskytnem bez problémov. Dojdite zajtra, ako vám to pán primátor povedal o 9 ráno ku mne, bez problémov vám všetko dám. Nevidím v tom žiaden problém. Pán poslanec Zrčka, faktická. Ako opätovne presne, ja som na začiatku zastupiteľstva prišiel za vami s fungovo otvoreným USB kľúčom a žiadal som vás, aby ste mi tam ten program skopírovali. Mám na to svedka pána Osuského, pána Bendíka, dokonca pán primátor bol prítomný a presne preto, aby som tomuto predišiel, tak som chcel z vášho počítača, aj som sa vás na to spýtal, že či ten počítač slúži na losovanie a som vás pred zastupiteľstvom požiadal, aby ste mi ho skopírovali. Odmietli ste, lebo ste povedali, že na vás pripravujem habaďuru. Samozrejme, keby ste mi ten súbor boli dali a nebola by tam tá chyba, nemám o čom. Ale keďže ste mi ten súbor odmietli skopírovať, tak teraz sa už môžem iba dovtipovať, či to tak je alebo nie, ale vám prečítam moju 211. Na základe infozákona vás chcem požiadať o zaslanie programu, ktorý slúži na náhodný výber znalcov. Ja som žiadal o ten, ktorý slúži na náhodný výber znalcov. Vy ste mi ho poslali a cez 211 ste mi poslali tento, ktorý má chybu. A ja z toho vychádzam, že ste mi poslali aktuálny, ktorý používate, lebo ja som žiadal samozrejme aktuálny, to je logicky podľa toho zadania, je každému jasné, že som žiadal aktuálny. Čiže výhovoriek môže byť koľkokoľvek, prepáčte, neverím tomu. Pokračujeme v diskusii pánom poslancom Osuským. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne, pán primátor. Pán vedúci, ten nadrzlý úsmev na vašej tvári, ktorý sa objavuje veľmi často vtedy, keď ste pri niečom prichytení a reči o pádoch meteoritov a podobné žvásty, ktorými zakrývate to, že ste boli jednoducho nachytaní. Ja som bol pri tom, keby ste si vy boli istí tým, čo máte v počítači, tak to s eleganciou nahráte a ste očistení. Vy ste to odmietli. Vy ste hovorili, že Hrčka na vás chystá nejakú búdu. No, Hrčka nechystá búdu. Hrčka chcel vedieť, kde je pravda. A vy ste to z backhandu odmietli a ak sa teraz budete nadrzlo usmievať, vonkoncom tým nezmeníte na tom, že ste boli nachytaní na hruškách. A toto tu zažívam 2 roky. To je moje pozorovanie človeka, ktorý tu sedí a vidí to. Takže môžete sa usmievať, či nadrzlo, či priblblo, to je jedno. Ale nezakryjete fakt, že ste pravidelne na tých hruškách nachytávaní. Aj pozoruhodné, ako pán primátor se zájmem prihlíži. Pán poslanec Zrčka má faktickú poznámku, nech sa páči. Ďakujem, ja by som ešte doplnil, že nebola odpoveď na pána Kapustu. Pán Kapusta v tom zoznamenení, podľa infozákona, keď som pýtal, na to ste mi neodpovedali, ako ste losovali pána Kapustu. Môžete prosím odpovedať, prečo ste si ten súbor, ktorý ste dnes ráno chceli spočítať, čo pána vedúceho nepýtali včera, keď ste u neho hodinu sedeli? Ja tomuto nerozumiem. Ako venoval vám hodinu času, vysvetľovali ste si zverejňovanie posudkov. Prečo ste to neriešili včera, keď ste pokojne mali na to vyhradený čas jeden aj druhý a teraz ste tu prišli, že dajte mi rýchlo neviem čo. Prečo ste to neriešili včera? Ja tomu nerozumiem. Skúste to prosím vysvetliť vo vašej faktickej poznámke. A nebolo to včera, bolo to v utorok. Áno, sedeli sme, ja sa vás pýtam. Ak si myslíte, a keď si pozriete, ako sú tí znalci losovaní, ste presvedčení o tom, že sa nelosujú podľa toho náhodným výberom tak, ako je dohodnuté, tak vy prídete do kancelárie vedúceho, poviete mu, viete čo, ja mám dôkaz o tom, že to nelosujete a potom čo spravíte, hej? On to môže zmeniť. Akože môj cieľ bol taký, že ja som mu to nehovoril presne preto, aby som sa vyhol tomu, že sa to bude dať zmeniť. Ja som bol zvedavý na to, preto som si to nechal pred zastupiteľstvom, aby sa s tým nedalo nič robiť. Ale útorok ste si to prečo nepýtali, keď tam ten počítač jeho bol? Tam ste si mali vypýtať súbor, bol na to čas. Prečo ste to neurobili?
Tam nemal čo zmeniť, veď ste boli pritom. V tej sekunde tam bol nejaký program v počítači, ktorý ste dnes ráno chceli. Prečo ste to neurobili? Ja som nevedel, že u ňom v počítači, ja som sa ho iba pýtal, že ja som sa ho dneska najskôr predtým spýtal, že či v jeho počítači sa to losuje. On povedal, že áno, tak som mu dal USB kľúč a poprosil som, nech mi ho tam skopíruje. Ja som sa chcel vyhnúť tomu, aby došlo. V tej kancelárii som bol iba ja, on a jeho zamestnankyňa. Ja som chcel, aby aj z mojej strany tam bol nejaký svedok, ktorý potvrdí, ak sa teda skopíruje naozaj tá vec, že sa mi potvrdí to, čo hovorím, tak som chcela ja mať svedka, že jednoducho niekto potom nepovie, že prepáčte, to sme vám skopírovali niečo omylom. Ja som chcel mať svedkov a pán Krištof videl, že som prišiel s pánom Bendíkom, s pánom Osuským, ktorým som dopredu povedal, kvôli čomu tam idem, a povedal som im dopredu, že preto chcem ten súbor, aby som si potvrdil, že či to tak je, alebo to tak nie je. A keď sa mi to skopíruje, ja to za 10 sekúnd viem skontrolovať. Bolo mi to odmietnuté, bohužiaľ už teraz sa pravdu nedozvieme, pretože už všetci chybu vedia a už teraz sa to dá za 10 sekúnd tak iba odstrániť. Ďakujem. Pán poslanec Bendík, faktická poznámka, nech sa páči. Pán primátor, musím zopakovať slova tú kolegu, ktorý predčasom povedal, že vy ste veľmi dobrý demagóg, pretože problém je na vašej strane a vy teraz hovoríte, alebo teda snažíte sa tú celú diskusiu uviesť do toho, že nakoniec problém bude Hrčka, pretože si ten súbor nepýtal v utorok, ale pýtal si ho dnes. Ale čo to mení na veci? Ten súbor nefunguje, tí znalci sa losovali podľa programu, ktorý nefunguje. Čo to mení na veci, pán primátor? Či si ho vypýtam dnes, zajtra alebo pozajtra, ak prídem za vašim zamestnancom, ktorý je platený mimochodom z verejných peňazí, z daní obyvateľov a poviem, že mám pochybnosti, môžete mi ho nakopírovať? A váš zamestnanec povie, nedám vám ho, nie som ochotný. Ale nič také sa nestalo. Stalo sa. Ja som bol pri tom, pán Osusky bol pri tom, pán Hrčka bol pri tom. Pán primátor, chcete povedať, že my traja teda si vymýšľame? Nie, prečo ste si ho nepýtali? Pán primátor, chcem sa vás spýtať, keby ste ma nechali dohovoriť. Chcete mi povedať, že my si vymýšľame? Poprosili som teda vás, aby ste odpovedali aj taktiež pána Krištofa. Ak si teda dovolíte tvrdiť, že my si vymýšľame, no tak to povedzte na kameru. Lebo veď pred voľbami ste mali transparente. Ale ako my, zrejme, viete, tu máte ako ten vtip o tej diaľnici, o tom aute, zrejme idú všetky auta v protismere, že? Pán poslanec, pýtali ste si dnes ráno naliehavo pred zasadnutím mestského zastupiteľstva v čase, keď sme už mali rokovať, informácie, tu mi rýchlo niečo nakopírujte. Takto sa to robí, keď ste hodinu strávili v utorok u vedúceho oddelenia? Ja sa pýtam, prečo ste to neriešili tam? Prečo ste to neriešili tam a tomu nerozumiem? A môžete sa 100-krát zakrývať, ja nič nezakrývam. Máme chybu, budeme ju opravovať, vyvodíme zodpovednosť, my si urobíme poriadok. Ale ja sa pýtam vás, prečo na nás hráte takéto hry a neviete to riešiť kultúrne, keď sedíte v tej kancelárii? V čom je problém? Prečo ste si vtedy ten súbor nevypýtali? Ani ste si ho len nevypýtali. Teraz ste nás chceli prekvapiť, že áno, našiel som na vás nejakú búdu. Nech sa páči. Tak ste ju našli, nachytali ste nás na hruška, ako tu bolo povedané. Ale chápem, ale my pre vás sme vytvorili priestor. Vytvorili sme priestor a vy ste ho nevyužili. A snažíte sa nás zaskočiť tým, že tu nám dajte súbor. Rýchlo, hneď teraz. Pán poslanec Bendík má faktickú. Ďakujem pekne, pán primátor. Ak to niekto zdržiava, tak ste to vy. Pán primátor, ráno sme si vypýtali ten súbor. Stačilo povedať, keď ste išli s nami za pánom Krištofom, stačilo povedať, nakopírujte ho, poďme si k tomu sadnúť. Zastupiteľstvo by sa začalo možno o 5 minút neskôr a boli by sme si to vysvetlili. Vy ste mali tú možnosť, ale nevyužili ste ju. Takže nehačte tú zodpovednosť na nás. Pán poslanec Hrčka. Stále som nedostal odpovede, ako bol vylosovaný pán Kapusta a rád by som ešte jednu vec podotkol. Keď už som teraz bol s USB kľúčom, tak tiež ma začali podozrievať, že čo mám na tom USB kľúči. Keby som si to vypýtal v kancelárii, tak tiež mi poviete, že som mu to tam nakopíroval, že som mu hackol počítač. Ja som to nechcel robiť, ja som proste prišiel s fungl zabaleným USB kľúčom, tu som ho pred kolegami poslancami otvoril, išiel som za ním a presne aby nedošlo k podozreniu, že ja nejakým spôsobom to ovplyvňujem. Veď to sa dá otočiť na obidve strany. Keby som s tým prišiel, tak počujem, vy ste veľmi dobrý výtečku, čo keď ste nám to tam nakopírovali a podobne. Ja som tým veciam chcel predísť, tak som podal pred zastupiteľstvom. Aký je v tom problém? Dokonca máte etický kódex zamestnanca, ktorý hovorí o tom, že zamestnanec nemá brániť informáciám. Akože preboha, toto bol typický príklad toho, ako bránite k informáciám. O nič nešlo. Akože áno, mal som niečo pripravené. Samozrejme, že som to mal pripravené, lebo som mal podozrenie. Hádam, nečakáte, že keď budem mať podozrenie, že kradnete, tak prídem za vami a poviem, prepáčte, pán Vtáčnik, ja si myslím, že kradnete. Tak asi to budem chcieť dokázať a neprídem za vami a nepoviem vám, čo všetko viem, čo si myslím, čo mám podozrenia, aby ste vy si proste mohli zamiesť stopy. To je logické, hádam, nie? Ďakujem pekne, diskutuje pán poslanec Kolek. Ďakujem, nechcel som to vo faktickej poznámke. Pán primátor, ja vám chcem povedať jednoznačne. Váš aparát na magistráte klame poslancov. Vy, ako zodpovedná osoba,
aspoň sa tak tvárite, keď nevyvodíte z tohto dôsledky, ktoré zverejníte, strácate moju, ale v plnej miere moju úctu ako osobe primátora. Ďakujem. Pán poslanec Osusky. Ďakujem pekne, pán primátor. Nepredpokladám u vás zlé úmysly. Musím ale povedať, že teraz v tejto vašej poslednom vystúpení na kolegu Hrčku, keď ste použili za prvé pomerne evidentne aj ním už vyvrátenú naivnú otázku, prečo to nechcel v útorok. No presne preto, lebo vie, s kým jedná. Pretože vie, že keď je v kancelárii jedna osoba proti jednej osobe bez svedkov, tak samozrejme tá úprava toho programu Nachträglich je z backhandu možná. Vy ste napríklad teraz povedali, príďte zajtra o 9:00. No samozrejme, pán vedúci oddelenia mohol mobilovým pokynom vydať pokyn upraviť všetko a už o tomto čase je to upravené. Takže pre mňa, keby to bolo predtým tak, ako to má byť, tak to s eleganciou ukáže a celá táto kauza splasla po 10 sekundách. To, čo sa tu deje, vaše odporúčania, aby sa to urobilo o 9:00, jeho odmietnutie nahratia, podotýkam, že sa nejedná o nahratie avataru. To sťahovanie by netrvalo 2 hodiny. To by sa nahralo pomerne veľmi rýchlo a mohlo to byť zhasnuté. Toto všetko ma nezvratne presvedčuje, že ho kryjete. Ak vy použite slovo búda vo vzťahu k Hrčkovmu dnešnému rannému kroku, tak ja vám poviem niečo. Tu sa naopak dlhé mesiace x zastupiteľstiev šije búda na poslancov. Tu sú búdy. A my to máme žrať. A kolega Hrčka, vďaka Bohu za ňo, je ten, ktorý to nežerie. Aj s navijákom. A to je presne to. Tu sú búdy. Nie Hrčka robí búdy. Pán poslanec Hrčka má faktickú poznámku. Krátka otázka, ako bol vylosovaný pán Kapusta? Pán Kapusta bol v minulom roku vylosovaný 25 krát, v tomto roku tiež. Je tam zverejnený jeho znalecký posudok, je to na majetok, v zozname sa nenachádza. Pani poslankyňa Tvrdá má faktickú. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa stotožňujem tiež, aby sme 10:01 pokročili ďalej, ale ja chcem poďakovať kolegovi Hrčkovi, že vlastne venuje toľko času, čo my ostatní zrejme nemáme k dispozícii. Vy hovoríte, že sa tu neklame. Podľa mňa nie je to tak. Keby tieto dôkazy, ktoré vám dal, sme my nemuseli, my vlastne pracne musíme jednotlivé body programu prelúskavať, aby sme zistili, že kde sú chyby. A vy sa vždy len ospravedlníte, pán primátor, že prepáčte, však dá sa to do poriadku. No ale na týchto znalcov sa upozorňuje rok a pol a vždy nám tvrdíte, že je to v poriadku a zrazu máme dôkaz a ešte Hrčka je ten vinovatý, ktorý si to mal v útorok vypýtať. No ďakujem pekne. Prosím, aby sme to interpretovali tak, ako sa to reálne odohralo. Ja nič nezakrývam. Stala sa chyba, pán poslanec na ňu upozornil a my z tej chyby vyvodíme zodpovednosť, pán poslanec. To, čo som sa pýtal, že ak prídete na hodinu a pýtate si informácie, mohli ste si aj túto vypýtať a mohli ste si ju vypýtať aj dnes ráno a možno by sme, áno, mohli ste si ju vypýtať aj vtedy a vykladať, že vám vtedy nahrali niečo iné. Ja tomu nerozumiem, ale nechám to na vás. Vy ste si to zdôvodnili po svojom. Chápem, že neveríte našim zamestnancom a snažíte sa im niečo dokázať. Pravda je taká, že chyba sa stala. To nič nezakrie. Ja sa nevyhováram na vás. Ja sa pýtam, keď niekto vám chce poskytnúť informácie, prečo si nepýtate všetky. Nič viac som sa neopýtal. A nezakrývam nič. Ak niekto klamal poslancov, bude z toho vyvodená zodpovednosť. Iná cesta nie je. Nesnažíme sa klamať poslancov. Toto nie sú naše kroky. Ak sa to niekde stalo, budeme to riešiť. Čo mám na to iné povedať? Ja som ten program negeneroval, ja som pri tom losovaní nebol. A myslím si, že to má byť v poriadku. Tak, ako ste to chceli, tak to má byť správne. Ak to nie je správne, dáme to do poriadku a budeme vás o tom informovať. Takže žiadne búdy na vás nešieme, snažíme sa postupovať korektne. Ak sme urobili chybu, vyvodíme z toho zodpovednosť. Pán poslanec Kolek má faktickú. Ďakujem, pán primátor. Ešte raz by som poprosil o odpoveď to, čo pán Hrčka už 2-krát žiadal. Akým spôsobom bol vylosovaný pán Kapusta? Odpoveď. Nie, že chyba bola, nebola. Tu nás sa nedá hovoriť o programovej chybe. Ďakujem. Pán vedúci, prosím, keby ste na to reagovali. Losovaní sú znalci, ktorí zabezpečujú prevod majetku mesta. Pán Kapusta robí pre nás znalecké posudky podľa 182 pod bytovými domami, to znamená, tento losovaný nie je, tomu je to dávané. Pán poslanec Hrčka má faktickú poznámku.
Máte zverejnený znalecký posudok pána Kapustu 4/2014 na vašej stránke, ktorý hovorí o hodnote pod rodinným domom na Brezovskej ulici číslo 21 v katastrálnom území Nové Mesto. To asi nebude 182, predpokladám. To znamená, že jednoducho robí aj iné znalecké posudky. V tej tabulke, ktorú ste mi posielali, o ktorej ste na začiatku hovorili, je pán Kapusta uvedený a nerobí len 180, robí prevažne, ale nerobí len 182. Napriek tomuto uznesenie znie tak, že máte všetkých znalcov losovať, to znamená aj pána Kapustu. Evidentne to tak nie je. Viete to akože, jak sa dostanete k pánovi Kapustovi k tomuto znaleckému posudku? To neviete skrátka odôvodniť. Ďakujem pekne, myslím, že k tejto téme sme povedali dosť a budeme sa ňou veľmi vážne zaoberať, tak ako ste to požadovali. Uzatváram diskusiu k bodu číslo 1. Ak niekto poznáte primátora, skúste mu prosím vysvetliť, prečo som daný súbor pýtal v prítomnosti nezávislých svedkov tesne pred zastupiteľstvom a nie v kancelárii vedúceho oddelenia. Mimochodom, to, čo sa stalo, jasne dokazuje, že to bolo správne rozhodnutie. Ako by to asi dopadlo 2 dní predtým, keď ani pred poslancami a primátorom nemal Ivan Krištof problém odmietnúť nakopírovať daný súbor? Po tomto bode pán vedúci za mnou prišiel a vo veľmi kamarátskej atmosfére sa ma snažil presvedčiť, že všetko iba nedorozumenie. Nakoniec mi ponúkol, že ten súbor si v jeho počítači môžem ísť pozrieť. V jeho počítači sa nachádzalo 5 súborov s označením náhodný výber znalcov A, B, C, D a E. Ako prvé som si pozrel atribúty týchto súborov a zistil som, že posledné 2 súbory boli upravované chvíľku po tom, čo sme ich žiadali. Ako obvykle, pán Krištof mal aj preto nejaké vysvetlenie. Tvrdil, že v tých súboroch pomazal nejaké súkromné poznámky. Asi sa jednalo o veľmi dôležité komentáre, keďže ich bolo potrebné tak rýchlo zmazať. Dokonca museli byť pre neho tak kompromitujúce, že všetko okrem skopírovania vyhodnotil ako podstatne menší problém. Bohužiaľ, kvôli slabému primátorovi sa asi nikdy nedozvieme, čo tak dôležité sa v týchto súboroch nachádzalo. Toto celé ma priviedlo k otázke, kto vlastne je Ivan Krištof, keď nemá problém s takýmto správaním pred primátorom. Je zástupcom riaditeľa magistrátu, vedúcim oddelenia správy nehnuteľného majetku. V roku 2010 kandidoval za poslanca Starého Mesta ako nominant strany Smer. Firmy, v ktorých je spolumajiteľ alebo člen riadiacich orgánov, sa zaoberajú developerstvom, realitnou činnosťou a inými vecami súvisiacimi s nehnuteľnosťami. Teraz, keď mesto masívne predáva pozemky a budovy, musí byť jeho hodnota pre bratislavských developerov nevyčísliteľná. Jedná sa samozrejme o jasný konflikt záujmov, ale toto primátorovi ja nedokážem vysvetliť, ak by áno, tak nech sa páči. To, čo by ale mohol pochopiť aj Milan Vtáčnik, je to, že firma Status Plus, ktorá dodáva znalecké posudky pre mesto, je firmou kamaráta pána Krištofa. Táto spoločnosť začala pre mesto dodávať znalecké posudky po jeho vymenovaní za vedúceho oddelenia. Znalkyňa, ktorá vypracovala väčšinu posudkov, je manželka Krištofovho kamaráta. Teraz už rozumiem, prečo losovanie znalcov bolo nadbytočné.